Stáva sa, že počujeme nejakú vetu, ktorá ostáva nadlho v pamäti. Ja som tiež raz počul takú myšlienku, že kresťanstvo sa rodí v nás vďaka citlivosti na slovo. Dnešné evanílium hovorí dosť jasno o takej citlivosti na slovo. Slovo, ktoré môže byť niekedy paradoxné, niekedy sa neschoduje s logikou, teda s našou ľudskou logikou. Ja, tesár pristúpil k rybarovi a hovorí mu – Spustí siete na lov. Peter sa snaží tak veľmi pokojne a opatrne vysvetľovať. Učiteľ, celú noc sme sa namachali a nič sme nechytili. Chce povedať, že ak v najlepšom čase nič neulovili, tak teraz je to ešte menej pravdepodobné. Ale predsa pridáva vetu, ktorá je pre dnešné Evangelium podstatná, tak ako je podstatný postoj Petra voči osobe Ježiša a Peter je rozhodnutý. Ale na Tvoje slovo spustím siete. Požiadavka Ježiša bola nelogická. Požiadavka Ježiša bola divná. Požiadavka Ježiša bola pre Petra naručná. Za Ježišom išli zastúpe a preto predpokladáme, že rozhovor s Petrom sleduje mnoho ľudí, ktorí predtým počúvali Ježišovo učenie. A teraz sa pozerajú na Petra, ktorý pripravuje sieťa a pokúša sa vyplaviť na jazero. Loví v takom čase, v akom by žiadne skúsené, zdravo uvažujúce rybár neurobil. A to všetko na očiach zástupov. A to nás Evangelium prekvapuje. Význam veci prichádza, keď niekto ide za slovom, hoci je to slovo, ktoré sa v prvej chvíli zdanie logické, Niepochopitelne, paradoksne, naroczne. Peter urobił podľa Jeziuszałga słowa a potom go pochopił. A wtedy wyznał wierę. Panie, odić ode mnie, lebo są człowiek griechny. Smelo poużywa wyjadrzenie, które jest przypisowane Bohu. Wdzięka temu, co się stało, poznał Boha a rozpoznał Boha. Spomedzi slov, ktoré nám Boh hovorí každý deň, zdá sa, že je veľa nejasných, nelogických. A tak stojím pred rozhodnutím. Môžem to slovo ignorovať ako nedorozumenie, alebo ho môžem prijať tak, ako ho prijal Peter a povedať, ale na Tvoje slovo, Páne, pújdem, skúsim, urobím a verím, že zmysel Tvojho učenia raz príde.